Tak, volám sa Boris Vaňo, som z firmy Zahradníctvo Vaňo z Dolného Kubína. Máme tradíciu od roku 1933, zaoberáme sa predajom, pestovaním a realizáciou záhrad. Na realizáciu záhrad používame tento Avant 645ičko, či aj na realizácie, ale takisto aj na prácu v záhrade u nás každý deň. Používame väčšinou na vykladanie, nakladanie, manipuláciu s veľkým tovarom, ťažším tovarom. Najlepšie hlavne v teréne, kde sa nedostane vysokozdvižný vozík. No a plus používame prídavné zariadenia ako pôdna fréza na prípravu pôdy, potrávniky, podkop, či už nasadenie nejakých veľkých stromov, alebo kopanie nejakých jazierok, terénne úpravy. Ďalej najčastejšie, čo používame, je asi multifunkčná varecha, dračica na prevoz materiálu zeme, okrasného štrku a podobných vecí. Kúpe Avantu nás viedlo o to asi, že požiadavky zákazníkov rastli, takisto aj rastliny, ktoré ľudia chceli sadiť, rástli a pozemky ľudia veľké si kupovali a ručne sa to už robiť nedalo. Tak sme boli prinútení kúpiť tento stroj. Ešte predtým, ako sme mali Avanta, sme mali podobný stroj, tiež klubový nakladač, ktorý ale zďaleka nefungoval, ako sme chceli a nevedeli sme ho využívať pri našej práci. Tak došli sme k tomu, že musíme kúpiť iný stroj, silnejší a ten, čo nám bude vyhovovať. Kamarát už vtedy vlastnil Avanta, tak mi ho predviedol, ukázal mi, čo ako na ňom funguje a už vtedy som vedel, že asi to je tá cesta, že Avant. A čo sa týka servisu, teda odkúpy a následného servisu po kúpe, ja som spokojný, hovorím, keď niečo vždy chlapci vedia servisáci vyriešiť, či už po telefóne, alebo keď treba, tak vedia urgentne prísť vyriešiť problém, alebo vedia v podstate poradiť a vyriešiť problém. Hovorím, so servisom a celkovo s Avantom ani nemám problém, hovorím, chodím iba na servisy, ktoré sú predpísané, takže k servisu nemám čo povedať a hovorím, takisto som spokojný, keď potrebujem nejaké náradie požičať, vždy sa dá a nie je problém v podstate. Či komunikácia, či riešenie problému, ale čo hovorím, nebol, alebo kúpa nového zariadenia ku Avantu, vždy milé rád komunikujem s nimi.